Najvyšší súd dnes definitívne uzavrel vraždu Miroslava Stojku spred 10 rokov. Údajného člena gangu Kolárikovcov Roberta Ficua poslal za jeho smrť na 10 rokov do basy. Tento muž Robert Ficu podľa rozsudku zaútočil 38 cm mačetou na Miroslava Stojku pred košickou reštauráciou ešte v roku 1999. Stojka tam vraj vystrajal ako besný a fackoval hostí. Stojkovú smrť údajné košické podsvetie plánovalo dlhšie kvôli tomu, že prestúpil do konkurenčnej mafiánskej skupiny. Ficu sa priznal, že na neho vyletel s mačetou. Som mu seknul do obidvoch rúk v zlomok sekunde a z tej ruky sa mu šmyklo aj na uši. V tom sa cítim vinný, ale nikoho som nešiel zabiť, nikto nešiel nikoho zabiť. Súd ale Ficuovi neuveril, keď tvrdil, že mačetou zaútočil na Stojku v sebeobrane. Bol sám, teda aká nutná obrana, však teda tých tam bolo skutočne veľa týchto kamarátov Ficuových. V tejto kauze je Ficu jediný, čo sa priznal do Stojku, ale niekto ešte aj vystrelil z pištole, nevedia však kto. Ďalší údajní komplici vyviazli bez trestov, podľa súdu ale vylákali Stojku pred reštauráciu. Na najvyšší súd Ficu neprišiel, po vynesení rozsudku by ho totiž ihneď eskortovali do väznice. Jeho advokát rozsudok nekomentoval. Súd dnes poslal do basy aj ďalšieho z obžalovaných Marcela Brozmana, avšak za iný skutok, ktorý so Stojkovou smrťou nesúvisí, a to brutálne napadnutie mladíka v bare. Za tomu vymeral 4 roky väzenia. Rozsudok Najvyššieho súdu je teda definitívne právoplatný a dvaja údajní členovia košického gangu si budú musieť odpíkať tresty vo väzení. Braňo Tomaga, televízia Markíza.